Hogy esti Playboy? Premierne prehánky. Jebať rosničky. Starý, ano, dúfam, že viete, že mám veľmi špeciálne požiadavky na potravu. To viem, Brigita. Tuto pán poslušný je podobné prasa ako vy. Určite si padnete do oka. Niekedy musíte skúsiť moju špecialitu žumpového tchora. Wow. Jau! Jo, ty kokot! Už ti načisto jebe, ty kokot! Jo, ty kokot!